Puco! No? Došiel som k presvedčeniu, že my dva sa už raz konečne musíme vážne porozprávať o živote. Že čo? Že čo, chlapec môj? Však ty, prosím ťa, ja viem, že som možno monotematický, že sa ako furt opakujem, ale ty zásadne neodpovedáš na moju priamo položené otázky. Odo mňa, chlapec, že čo ako my dva tuto v internetová kaváreň robíme? Ty počúvaj, Lacike, ty pamätáš, akú rozprávku nám vyprávala mama o tých troch oných drzých kozlátkach? No, mama, jasne, však to bola klasika, 3 drzé kozliatka, ne? No. To bola tá story, jak ten chudák vlk nemohol vylopovať ten barák, lebo mu to bránili tí 3 drzé parchanti kozliatka. No. A že to nám vysí 200 litríkov? To ty mňa sa pýtaš, No. toto? Však špina charakter ťapa. No. A že zdvíha ti telefon. No zdvíha, ne? No moment, stop, on tebe zdvíha telefon a ja o tom nič nevím. Ale si ty kompletný, prosím ťa, však ja to myslím metalforicky, jasné, že nezdvíha. Ja, to je čisto metalforicky, tak to mi odpadol kamen ze srdca, ne? Ty počúvaj, no tak voláme mu, ne? Nezdvíha nám telefon. Voláme. No, posílame mu SMS-ky, odpovedá. Posílame, neodpovedá. Neodpovedá, dávame mu listového charakteru do schránky všelijaké odkazy. Dávame. Neodpovedá. Neodpovedá. No, a ja som našiel spôsob, akože ako dojsť na klb, ne, chlapcovi. Podobňa. Bol si niekedy na čete? Kde? Bol si niekedy na čete? Po co ty velice zle artikuluješ? Ty rob s tým niečo. Však ty z 3 písmen 2 nepovíš. Kde som bol? Na čete. Ale na čete. Jak som ja mohol byť na čete? Že ty myslíš snáď na mačete, ne? Som celý. Že si... Som ako na poli. Čo? Ale nemyslím ako na poli, akože venku, ale na poli akože na 2 polky. Ale ne akože polky, akože one, že baby, ale Ukrajinky, Maďarky, ne. A ty o čom ty prosíš, čo si ty pripečený, ty kde si teraz, kde sa pohybuješ práve? Odpovedám na tvoju zásadne položenú otázku. Ne, na mačete som nebol. Ne, ale na mačete, Lacike, však internet, ne, chat. Víš, čo je to chat? Tam sa môžeš antonymne prihlásiť, úplne antonymne. Antonymne? Úplne antonymne sa tam prihlásiš, môžeš vystupovať aj pár 100, ne? My sa teraz prihlásime, ne? Antonymne. Tu sa antonymne prihlási? Tu sa antonymne prihlásia. Čo má on, akú slabosť má ťapak? Však jak my, ne? Prsaté blondínky. No a jak sa my prihlásime, jak prsatá blondínka, Antonymne? Ne? No, pozri. Som prsatá blondínka s 3 kozám. Máš to za rovnakú lovu. No. Daj 4. Dobre, dám. Hej, s 3 aj 4 kozám súčet vždy vás, víš? No. A rada kúšem, chňápem sa a pradím. Čo robí? Pradí. Pradí? No. Čo je to pradí? Pradí, ne? Keď psa po hlave hladkáš, ne? Tak pradí, ne? Aj takto to myslíš, no? Chcem ťa, výkričník. Teraz čakáme, víš, či odpovie. Pozri, vidíš? A ja ťa chcem. Ťapak sa ozval. Ťapak sa ozval, počúvaj teraz. Ty hajzel špina, krivý charakter jeden, ty okamžite nám s Lacikem vrát 200 litríkov, lebo uvidíš ťa ja, dokúšem, ti ťa dochňápem ja. Narátam do 5. 1, 2, 3, 4, 5. Vidíš? Tu ako máme lovu na účte. Máme lovu na účte, ne? Ty puc. Tento chat internetový, to ti je velice dobrá vec. Puco. My dva zmeníme komplet život. Lebo ja ti poviem veľkú životnú pravdu. Je lepšie prtkať si do stoličky v internetová kaviareň a zarábať veľkú lovu, jak behať po ulici, strieľať z gun a narobiť sa jak hovado.